Ale v prípade enzymatického odkaľovania stačí na odkalenie do 6 hodín. Veľmi rýchle to prebieha, tento proces odkalenia. Je to veľmi dobre robiť vtedy napríklad, keď vylisujete povedzme o 10. Už večer o 8 môžete, o 6, o 7 môžete mať odkalené. Odkalíte, zaočkujete, za jeden deň máte vlastne surovinu vysporiadanú. Do 24 hodín a beží kvasenie. Čiže veľmi rýchly, kvalitný proces, veľmi šetrný a minimálne zaťažený oxidáciou, lebo mušt je mimoriadne zraniteľná surovina, ktorá veľmi rýchlo podlieha oxidácii. Čiže takýmto jedným enzymom, neviem, či ste pracovali niekedy s firmou Bioprovoka Service, tam je napríklad Rapidase Express enzym, ten je tiež tekutý, pridáte veľmi nízke dávkovanie, 1 až 5 ml, závisí to od teploty. Keď je nízka teplota, dáte 5 ml, keď je vysoká teplota, dáte 1-2 ml. Čiže veľmi rýchle, krásne, keď necháte dlhšie, až sa to prečí, až mu čisté, tak potom tam budete musieť troška pridať kalov, aby ste nebolo to veľmi vyblízkané čisté, aby neboli problémy s fermentáciou. Lebo pri tom odkalovaní existujú takisto také parametre, ktoré zase nemôžete vyzmerať ako malovinári, je to tzv. Parameter NTU, vlastne NTU udáva čistotu daného roztoku. Koľko NTU? Keď sa dostanete s muštom pod 100 NTU, pri odkalovaní je veľmi odkalený. Také pre fermentáciu správne NTU by sa malo pohybovať okolo 150. Takže nad 100 až 200 mg, 100 až 200 NTU by malo byť pri odkalovaní. Keď je veľmi zase vysoké, veľmi špatne odkalené, zase to nie je dobré. Fermentácia beží rýchlo, zle. Ja vám poviem jedno, keď je to, malo by to byť jemne opalizujúce. Malo by byť ten mušt, nemôže byť vyblízkaný. Keď je vyblízkaný, nie je dobré. Mušt po odkalení by mal byť jemne opalizujúci, mal by byť taký zamliečený, taký by mal byť. Na to treba pamätať. Keď sa niekto teší, že má mušt odkalený, tak je iskrivo, taký bol čistý jak víno. Nie je to dobré. Nerobte, môžu byť problémy s fermentáciou. Zlá aromatika tam môže byť. Veľmi veľa problémov nežiaducich, lebo je tam veľmi nízky kvasný povrch. Vy musíte mať ho jemne opalizujúci, tedy je správne ten mušt odkalený. No a tretí spôsob odkalovania, ktorý používam aj ja, a tohto roku takisto budem používať pri ostatných odrodách okrem miršaju, je to pomocou číriacich prostriedkov.